týchto laviciach sedeli 6-ročné deti, keď do triedy vtrhla s krikom matka jedného z nich a neostalo to len pri kriku. Nahnevaná matka chytila 31-ročnú učiteľku údajne najprv pod krk, potom ňou začala triasť a fackovať. Nakoniec ju sotila tak, že učiteľka sa udrela hlavou o stenu. Kolegyňa bola v takom šoku, že nebola schopná. Proste ona nám tu pomaly odpadla. Vedenie školy volalo na linku 155 s tým, aby sme čo najrýchlejšie vyslali posádku, pretože ich učiteľka krváca. Zranenú učiteľku previezla záchranka do Trnavskej nemocnice. Pacientka bola ambulantne ošetrená na urgentnom príjme fakultnej nemocnice Trnava kvôli poraneniu hlavy. Na bitku medzi nahnevanou matkou a učiteľkou sa pozeralo asi 20 prvákov. Niektoré z nich začali dokonca kričať a plakať. Situáciu riaditeľka ihneď riešila so školským psychológom. Mne je ľúto detí, ktoré to museli vidieť, že tá dospelá osoba si toto neuvedomila. Podľa našich informácií rozúrená matka napadla učiteľku pre zlé hodnotenie jej syna. Bitku rieši už aj polícia, na agresívnu ženu podala škola trestné oznámenie. Akokoľvek sa môže škola snažiť a robiť všetko možné v prospech detí, zisťujem, že v podstate v určitých situáciách sme bezmocní. Roman Rúdkaj, televízia Markíza.